Počkej. Za oči sa snažíš. Jak vážne celú dobu také one. Čo zavrlo? Ja som ju fakt odskalpovala. Hanbi sa, Veronika, hanbi. Do kúta. Do ktorého? Jaké máš fajné oči. To kamerujem, vieš. Nie, ale vážne, mňa to úplne ľúto, že som jej prišla pascal. Vypál bacily. Na teba. Aj na teba. Pozdvihnem svoju čašu. Ale mne teče pohár. Pretekáš? Tampon? Ale aha, no si speciálny to. Nie. Láhev orosená. Tam máš. Aha, ucho útočí. Do piky, jak to zjebal. Páta noha nemá chybu. Zlatý si čistý teleň. Ona je tá holka z toho kruhu, keď sa drápala z toho oného. Keď sa drápala z tej studne. Čo tu je? Jules. Zúza, vypí to. Nemáte tu nejaké one? No, ale to fakt teče. Ježiš, mi on nepadlo kapesníku. Ešte ja mám další. Nie. A chceš ešte dať potom do tohto? Si krásna, Zúza, si krásna. Ja neviem, ale však to som nemohla tak oprijať. Dokumentujem tvoju peknú izbu. Ja som celú dobu takto načínala, to možno ja niekde. Nahráte, jak ma Veronika pripravila vlasy. To nemám. Ešte raz? Fakt, Hello, to